Dobré ráno! Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Keď únavou padám, on dvíha ma sám a kríž môj mi pomáha niesť. Ja zlého sa obávať nemusím už, hoď svet chce ma do hriechu zviesť. 27. október, pečať zasľúbení. Vtedy im povedal: moja duša je smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Matúš 26. kapitola, verš 38. Keď Kristus pocítil, že jeho jednota s Otcom je narušená, obával sa, že vo svojej ľudskej prirodzenosti nebude schopný vydržať nadchádzajúci konflikt s mocnosťami temnoty. Na púšti pokušenia bol v stávke osud ľudského rodu. Kristus sa vtedy stal víťazom. Teraz prišiel pokušiteľ na posledný strašný zápas. Na ten sa pripravoval počas 3 rokov Kristovej služby. V stávke s ním bolo všetko. Ak by tu zlyhal, jeho nádej na víťazstvo by bola stratená. Kráľovstva sveta by sa napokon stali Kristovými, on sám by bol zvrhnutý a vyhnaný. Ak by sa však Krista podarilo premôcť, zem by sa stala satanovým kráľovstvom a ľudstvo by bolo navždy v jeho moci. S otázkami konfliktu pred sebou bola Kristova duša naplnená strachom z odlúčenia od Boha. Satan mu povedal, že ak sa stane ručiteľom za hriešny svet, odlúčenie bude večné. Bol by stotožnený so satanovým kráľovstvom a nikdy viac by nebolo jedno s Bohom. Čo sa malo získať touto obetou? Aká beznádejná sa javila vina a nevďačnosť ľudských bytostí. Satan tvrdo tlačil na vykupiteľa rôznymi myšlienkami. Ľudia, ktorí si nárokujú byť nad všetkými ostatnými v časných a duchovných výhodách, ťa odmietli. Snažia sa zničiť teba základ, stred a pečať zasľúbení, ktoré im boli dané ako osobitnému ľudu. Jeden z tvojich vlastných učeníkov, ktorý počúval tvoje pokyny a patril medzi popredných v cirkevných aktivitách, ťa zradí. Jeden z tvojich najhorlivejších nasledovníkov ťa zaprie. Všetci ťa opustia. Celá Kristova bytosť si túto myšlienku ošklivila. To, že by sa tí, ktorých sa zaviazal zachrániť, tí, ktorých tak veľmi miloval, mali spojiť v satanových úkladoch, to prebodlo jeho dušu. Konflikt bol strašný. Jeho mierou bola vina jeho národa, jeho žalobcov a zradcov, vina sveta, ktorý ležal v zlobe. Hriechy ľudí ťažko doliehali na Krista a pocit Božieho hnevu proti hriechu drvil jeho život. Hľa, uvažuje o cene, ktorú treba zaplatiť za ľudskú dušu. Vo svojej agónii sa drží chladnej zeme, ako by chcel zabrániť tomu, aby sa ešte viac vzdialil od Boha. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.